Kima Accessorov vám predstavuje novinku na Slovensku, virtuálnu laserovú klávesnicu. Tu vidíme balenie, podpora operačných systémov Windows, Android a Apple. Na zadnej strane máme základné špecifikácie produktu, rozmer projekcie 245 na 110 mm, veľkosť samotného zariadenia je 38 na 75 na 18 mm a váha 47 gramov. Vnúka máme v balení užívateľskú príručku, samotné zariadenie, máme ešte micro USB nabíjací kábel k samotnému zariadeniu, predná strana kamera projekcia, z boku logo, na zadnej strane máme on-off gombík a mini USB konektor nabíjací. So zariadeniami komunikuje pomocou Bluetooth technológie. Bluetooth zapnuté, zapínanie, projekcia klávesnice, automaticky sa nám spárovalo s našim tabletom. Skúsim napísať nejaký e-mail. Key Max Medzera S R O bodka. Klávesnica funguje bezchybne, projekcia pri bežnom svetle je naozaj dobrá, nemá problém ani pri 1 metrovej vzdialenosti. Toľko k našej novinke laserovej klávesnici.